Ja sobie zawsze zadawałem pytanie, dlaczego mnie się akurat udało tą koronę zrobić, a innym moim kolegom nie. I odpowiedź moja brzmi, bo mnie się bardzo chciało chcieć. A inni po prostu uważali, że to nie jest takie ważne. Że są jakieś rzeczy ważniejsze w życiu. I może są rzeczy ważniejsze w życiu. Bo dla tej korony i w ogóle dla tego takiego górskiego życia nie dopasowałem się jakoś w mojej rodzinie i po prostu straciłem bardzo dużo, bo przez długi okres czasu straciłem szacunek moich dzieci, straciłem żonę i właściwie zostałem w życiu sam. I choć ta korona dała mi właśnie to, że nauczyła mnie takiego dążenia do tego, żeby osiągnąć dany cel, no musiałem za to w życiu zapłacić ogromną cenę. I can understand that this is a challenge to do all the 8,000 meter peaks. But it depends how people do that. So it must make sense to collect peaks. This philosophy based on these very easy rules. To work hardly as you can, to keep it silent, don't tell too much. And everything around is a reality. You have to apologize as a game. Appreciate this should be just only part of game, not too much seriously. And never give up. This is a real aim to dream. Jeśli wiesz, że coś jest dostępne, jest w zakresie twoich możliwości, jest na wyciągnięcie ręki, to sięgaj po to. Peter Hámor, slovenský himalajista, sa spolu s Michalom Sabovčíkom dostal do základného tábora pod horou Dhaulagiri. Výstupom na 8000-ku sa Peter Hámor zaradil k elite svetového horolezectva. Podarilo sa mu získať korunu Himalájí, keďže zdolal všetkých 14 8000-oviek. Ja s tou pomyselnou korunou som ani z začiatku už tak nejak nekamarátil, lebo ja nechcem, aby to bol koniec. Keby to mala byť koruna, tak je koniec. A ja nechcem, aby som bol na konci, len viem, s kým budem môcť, a ma to bude baviť. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Peter Hámor. Dobrý večer. Prosím, posaďte se od nás. Pokud by to náhodou tady někdo nevěděl, tak pan Peter Hámor je hvězda slovenského horolezectví. Vylezl všechny 8000-ovky. Všetky, áno. To je ta zlatá koruna, nebo jak se tomu říká, nebo... Väčšinou tieto 8000-ovky, ktoré sú v Himalájach, takže oni to volajú, že koruna Himaláji, tí, čo sa venujú týmto zbierkam, takže koruna Himaláji. Koruna Himaláji. No ale vy máte korunu Himaláji a ještě máte... Euro. Kto chce vystúpiť na 8000-ovku, by mal v prvom rade, mal by chcieť na ten kopec vystúpiť. Toto je asi najdôležitejšie. Bez toho, aby človek chcel, tak nevylezie nikam.
Ja som predtým aj hral hokej a futbal a rôzne iné športy. A prišiel taký moment, kedy som chcel byť sám sebe pánom a chcel som robiť to, čo ma baví a nemám nad sebou trénera, lebo to všetci vedia, že... No dobře, a to jste mohl jít bez trenéra na procházku do parku se projít? Mohol, ale som z Popradu a tam máme Tatry, tak aj tie parky. Vy jste z Popradu? Vedú do kopce. Tak tam vlastně to člověk dělá, i když nechce to horolezectví. Prvýkrát som sa s ním stretol niekedy pred 20 rokmi. Už vtedy vetrom ošľahaný, do hôr zamilovaný, šľachovitý a silný muž, pri ktorom ste mali pocit, že by na rovine neprežil. Možno si poviete, chlapec z Podupäťa Tatier veď nemohol ináč ako nevyužiť už od útleho veku práve tú blízkosť kopcov a hôr. Bol som s mamou na výlete vo Vysokých Tatrách, ale vravím, tam neviem, čím sa to stalo. Človek to má v génoch, zrejme sa s tým narodí a potom príde okamih, kedy to prepukne. To máte jak s herpesom. Tiež ho máte a neviete, kedy sa zjaví. Chodili sme trénovať na Múrik pri zimnom štadióne v Poprade. No a raz som tam stretol chlapca, ktorý tam pobehol, vyliezol, zliezol, zoskočil a no skrátka skúšal, či sa to dá, alebo nedá. No, tak hovorím, Peťo, nemám spolulesca, nechceš ísť so mnou do Bieloveckej doliny? No hej, samozrejme, hoci vrajím, ani nemám ani pár čo to je horolezectvo. A jeho prvá cesta v Tatrách bola Birkenmajerová cesta v Žabej Bieloveckej doline, Peťka. Zobral si ma pod patronát jeden zo skúsených horolezcov Sveťo Lacko, ktorý ma vzal na prvý Ames týždeň, kde bol šéfom kempu Juzek Psotka. A či už všetky tie veci, čo som mal načítané, tí ľudia, o ktorých som vedel, že existujú, ale boli pre mňa tak nedostupní, jak Mars. Zrazu sme boli v osobnom kontakte, mohol som sa s nimi rozprávať. Čiže to boli všetko také veci, ktoré povzbudia mladého človeka, horolezca budúceho, alebo toho, čo chce byť horolezcom a dajú mu chuť do tréningu a do lezenia. A už to potom sa vezie. Tak on si asi týždeň alebo 2 týždne na to kúpil horolezecké lano. No, jeho rodičia o tom nesmeli vedieť. Tak on toto lano schoval v schránke v paneláku. Vpredu bola taká malá schránočka, vzadu bol úložný priestor. Tak v tom úložnom priestore. Práve som tu teraz narazil na fotku, ktorá je tiež taký historický milník v Petrovej kariére. To mám asi vtedy okolo 19 rokov. Boli skalozecké preteky v Beckove, ale on bol taký typ, že nerad sa predvádzal. On radšej liezol v ústraní a pre seba, takže to boli jeho prvé a posledné skalozecké preteky. To už vystihuje jeho povahu. On rád niečo dokazoval ako niekde bokom, kde neboli ľudia, v takých javorákoch, alebo skrátka, kde by nebol ľuďom na očiach a netuží po sláve. On skôr sa borí s tými problémami v stene. Pre mňa to bolo vydržať v práci do nejakého štvrtka, piatka a potom zmiznúť do Tatier, do tej komunity ľudí a do sveta, ktorý bol absolútne odlišný od toho, čo sme žili dole. Pamätám si na takú príhodu, liezli sme na malú žltú stenu a bolo asi 6:30 večer. Peter mal ísť na 10 do fabriky, lebo pracoval kedysi v Chemosvite v Hodvábe. Obdivoval som Petra, ja som bol akože úplne na dne. Večer dehydrovaný a Petr išiel do fabriky ešte na nočnú. A ráno bol na Tomášaku. Čiže bolo úžasné, to si pamätám, akože tú energiu, ktorú mal v sebe, tak to nemá hocikto. Tuším, prvú cestu, ktorú sme liezli, bol Maškov kút na Širokú väžu. Potom sme vyliezli ešte zo pár ciest, neviem, jak je v Javorákoch. Potom zo pár nových ciest v lete, v zime. Tak sme sa potom rozhodli, že pôjdeme skúsiť severnú stenu Matterhornu. Išli sme po stenu, tam sme si postavili snehuliaka. Dali sme mu len jednu ruku a to bol smer, kde máme ísť, lebo to sme išli na druhý deň po tme. Potom sme vlastne o rok sa vybrali do Francúzska na Jurassy, skúsiť Valkeropilier. No a potom teda tak akože skúsiť ešte tú severnú stenu Aigru. Z toho sme mali asi najväčšie bobky, obidvaja. Bez pacákov, bez ničoho, len tak sme to išli, že narýchlo. Boli sme si stále ako rovnocennými lesami, lebo či už sme lezli v Alpách alebo v Tatrách, tak stále to bolo na striedačku. Každý si proste odmakal tie svoje metre. Nikdy sme nešpekulovali nad tým, že teda teraz choď ty, alebo teraz idem ja. Jednoducho prišla dĺžka, dali sme si veci a išli sme, klapalo to.
som samozrejme veril a sníval, že raz sa pozriem do tých najvyšších kopcov. Ja sa teším, že si ho pamätám z vlastne. Slovo dalo slovo a Peter mi umožnil vlastne ísť s nimi na tú expedíciu v 96. na to Lhoce. Western Kuhn, druhý kemp, Vlado, Peter, ja, Ciga. Vlado odložil, aby nevyzeral na fotke, že proste fajčíme. My sme športovci, už cigarety už v Katmandu akože skončili, no ale ja som ešte narval do súdu expedičného ešte karton Marlboriek, tak prišli k duhu. A aj vďaka Petrovi si pamätám dodnes, že som sa tak nejak nebal v tom priestore. Peter na mňa naozaj dával pozor ako taký otec. A vtedy myslím, že naše priateľstvo sa stalo definitívne. Pre mňa to boli všetko ľudia to nedostihnutelné. Ako tí ľudia, ktorí chodili po Himalájach, ktorí liezli na 8000-ovky, lebo to bolo pre mňa to top, to boli tie hviezdy, tak boli pre mňa tak vzdialení tým, čo robili a ako to robili, že som ani neuvažoval, že by oni mohli byť môjim vzorom, lebo som neveril, že niečo také niekedy budem môcť robiť aj ja. V rannej show Fan Rádia rozprávame sa s naším výnimočným horolezcom, teraz je 8 hodín 11 minút. Trošku si dáme tému Zima s Petrom Hámorom. Akí starí ľudia napríklad teraz sa pohybujú na Evereste, akého najstaršieho si tam videl? Ja neviem, ale Everest má to čaro, že naozaj tam chodia ľudia robiť tie rekordy, takže najstarší určite mal 70, neviem, asi 7 alebo 8, nejaký Japonec, predtým tam bol Rus, ktorý mal 76 za 3 mesiace. Fantázia. Čakám tým naozaj, z tej fotografie budú aj také ako pikantnejšie z vrcholu, lebo to tam ešte nebolo. A možno som niekoho inšpiroval. Aha, no a ty si neurobil žiaden takýto rekord, že si bol prvý, ktorý čo len tam išiel s praženicou, alebo niekto, kto tam Nie. zaspieval hymnu hore, alebo tak nič. Ja ani neviem, lebo naozaj ten Everest je taký zvláštny, že asi veľa vecí nepamätám z toho výstupu. Tak možno si tam ani nebol, čo? Ani Vincent van Gogh, keď maloval obrazy, netušil, že raz bude neskutočne slávny a jeho obrazy budú jedny z najdrahších po svete. To isté sa týka podľa mňa aj horolezcov. Proste máš nejakú vnútornú potrebu niečo robiť a keďže si ale vedomý, tak sa to snažíš robiť najlepšie, ako vieš. Človek v prvom momente nerozmýšľa o tom, že ako, prečo, čo je v pozadí. My sme v podstate boli zvyknutí z hôr, že keď sa jednalo o horolezectvo, tak sme za tým nehľadali nikdy nič z pozadí. Áno, brali sme veci také, aké sú, čisté a jasné. Jasné, že keď ťa niekto osloví a s tým, že mal by si byť účastník takej expedície, tak je to sen určite každého horolezca. Každý, kto o tom sníva, aj Vlado, aj Peter, ľudia, ktorí od detstva čítali toho Malloryho. Zrazu byť v týchto veciach to je ako milovať Wayna Gretzkyho a odrazu mať možnosť si obuť korčule a zaťukať si s ním na ľade, hoci na rybníku. To je vrchol Everestu, tesne nad 1. stupňom. Možno dnes by to človek inak bral, ale tak vtedy sme tam každý chceli ísť. Aj tá výzva ísť na Everest, no kto by nechcel v tej dobe. Vidíte, travers medzi 1. a 2. výšvihom prepínam. Tak tam sme! Tam na vrchole! Samozrejme, že ten pocit radosti je obrovský. Ani nie tak, že si na vrchole Everestu, ale o tom, že si na vrchole a že už nemusíš ďalej ísť. Dnes, 19. sme o 10. hodine a 11. minúte dosiahli vrchol Mount Everestu. Peter Hamor a Vlado z boja. Ale samozrejme Everest je viac ako HZDS a ako celá politika. Pre nich a to napokon bola jeho prvá 8000-ovka. Vieš si predstaviť tú úžasnú motiváciu. Snad len, aby každý človek snad mohol niekedy zažiť to nekonečné šťastie, keď človek stojí na najvyššom mieste sveta a nekonečný pokoja v duši. Sme najvyššie na svete. Tu je základný tábor Chomolungma
98, volám Bratislavu. Asi sa nikto. Dobrý deň, prajem, tu je všetko dobre prajem, pán premiér, tu je základný tábor Čomolang, má 5200 metrov nadmorská výška. Expedícia Čomolang má, pán premiér, ktorú sa pod vašou záštitou sa uskutočnila, bola úspešná. Vládko, ďakujem veľmi pekne, veľmi sa na vás teším a držím vám palce všetky. Ďakujeme pekne, odovzdám. Gratulujem, krásku vás, som hrdý na vás aj na váš fantastický úspech. Všetko odovzdám chlapcom. Už sú v bezpečí, tí dvaja sú už v bezpečí, už sú v 7900 metrovej výške v stane, kde ich ošetrujú a kde im navarili čaju a vitamíny, všetko dostali. Tí, čo boli na vrchole. Ďakujem pekne, že ste... Ďakujem pekne, všetko dobré želám. Ďakujem pekne, dovidenia. Ja som bol treba šokovaný. Nemysleli sme si, že to bude až tak zlé. Nebol to žiadny svetový výkon, ale bol to výstup na Everest. A vlastne až o nejakých 10 dní, keď sme boli v Pekingu, tak som telefonoval manželke a keď mi povedala, že čo sa píše v novinách, tak mi spadla sánka a nemal som ani chuť sa vrátiť domov, hej, na Slovensko. Ja aj Vlada z boju, aj Petra Hámora poznám veľmi dobre, aj som ich zažil. Aj pri naozaj debatách na túto tému. A to boli totálne, celý čas vždy absolútni odporcovia toho, o čom ostatní majú snahu nejako presvedčiť tú verejnosť, že oni tomu slúžili. Aj nás podporovali politici pri výstupoch, pri organizovaní expedícií, lebo inak to proste nešlo. Aj my sme niesli na sovietskom Pamíre monument družby na nevylezený kopec. Aj nás prijali prví tajomníci strany, prezident republiky a podobne. Dalo by sa povedať, že je to spolitizované. HZDS napokon nebola fašistická organizácia. HZDS bolo legálne politické hnutie. To je každý generál. To sa strašne ľahko hodnotí. Čiže robiť také hrdinstva, že určite by som povedal nie, to je trošku pokrytecké. Však aj my, keď sme chodili na Pamír, tak všelijaké plakety boli, aby sme pod rúškom toho mohli vôbec vycestovať. Človek potom začne premýšľať, prečo sme to neurobili ináč, či bola nejaká možnosť to urobiť ináč, ale bol som pochopil, že najlepšie sa aj tým nezaoberať a v podstate ani s Peťom sme to už viac nerozoberali. Horolezectvo sa nerobí v aréne, nemá svedkov a preto tí, čo v tých horách a v týchto podmienkach nikdy neboli, nemajú právo posudzovať tieto výkony a to je to pozadie a to všetko. Bol som znechutený, tak znechutený, že som povedal, že skončím s lezením. A v podstate ani rok som nikam nechodil. Rok som strávil na letisku v Poprade a čistil som si hlavu lietaním a venoval som sa paraglidingu a to lezenie išlo trošku bokom. Čo by vás lezenie po skalách naučilo? Veľa vecí. Ako v tejto dobe, ktorú žijeme, tak myslím si, že lezenie je veľmi vhodný spôsob, ako sa vrátiť do skutočného života z tohto nášho virtuálneho. Takže určite vytrvalosti, určite pokore, lebo každá prehra trošku človeka vráti na zem a naučiť sa veriť vlastným silám, lebo v podstate v tých horách ani iná možnosť nie je. Peter, ty si vlastne v rámci tvojho projektu Seven Summits obehol v pomerne veľmi rýchlom čase celý svet a vyliezol na najvyššie hory jednotlivých kontinentov. Bolo to o lezení alebo skôr tak o cestovaní? Tá Koruna Zeme nie je až tak horolezecký projekt, to je naozaj minimálne z polovice cestovateľský. V rýchlom slede po sebe striedaš kontinenty, striedaš tie jednotlivé krajiny. Niekedy sa fakt čuduješ, že to je stále tá istá planéta, lebo ako naozaj zážitok za zážitkom, jeden lepší ako druhý, takže pre mňa som veľmi vďačný za túto etapu môjho horolezeckého života, lebo bola fantastická.
Teraz si sa naozaj že smial očami a podľa mňa si tak akože predstavoval, čo tam sa všetko udialo. Jak sobie dobrze przypominam, to spotkaliśmy się pierwszy raz jakoś tak pod koniec 2003 roku i poszliśmy oczywiście gdzieś tam do karczmy na jakieś piwo i tam sobie gadaliśmy i wtedy jakoś tak od razu Peter mi tak, jak to się ładnie mówi, podpasował. To znaczy, wiedziałem, że jest po prostu konkretny, ma swoje zdanie. Jak w 2004 robiłem wyprawę na Napórne, tak sobie pomyślałem, a może by Peter ze mną pojechał. No, panowie, żeby nam się wszystkim, żebyśmy się tryknęli na wierzchołku. Je lepšie sedieť tuto v malej krčme v Lodži, jak bojovať o život vo veľkej južnej stene. To je všetko. No i rzeczywiście na tej wyprawie Peter pokazał wszystkie swoje najmocniejsze strony. Na mnie podíva, hele, jen podívej a neplač moc, jak krásna je majová noc. Spokojny, opanowany, technicznie, nagannie, zawsze w znakomitej formie, po prostu. Potem już wiedziałem, że chcę go brać na każdą następną wyprawę. Tento raz ten náš plán bol pokúsiť sa preliesť východný hrebeň, čo bola dovtedy vlastne alpským štýlom nepreleznená vec. Je to neuveriteľne dlhý hrebeň, ostrý, ktorý najskôr ťa núti prejsť cez východný štít, východný vrchol Annapurny. A potom ešte prostredná, až tak je tá hlavná. Nakoniec sa im podarilo neskoro večer na ten vrchol vystúpiť, na hlavný vrchol Annapurny. Pod vrcholom som potom bivakoval. Piotrek Moravský s Piotrekom Pustelníkom sa museli vrátiť. No więc kazałem im włączyć radio i powiedziałem, że coś się dzieje w górze. Okej. No dobra. No to niedobrze. No dobra. To jesteśmy cały czas na nasłuchu. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze skończy. Ja się bardzo martwiłem o Petera, bo z jednej strony wiedziałem, fantastyczny alpinista, wytrzymały, obyty ze wszystkim, ale z drugiej strony, kurczę, no zostawiliśmy chłopa tak trochę samego. Musieliśmy wybrać jedno z takich, taką opcję, żeby tego chociaż uratować, bo ten by w ogóle nie miał szans bez nas, no ale Peter został tam sam w górach. Ale wiedzieli coś? Nie, Stopek nic nie wiedział. A był wywoływany cały czas. Po jakimś czasie rano przyszedł i mówi, że i gdzieś tam pod tym środkową Annapurną, pod tym uskokiem znalazł taką dużą kupę śniegu i zaczął kopać tę jamę. I Jarek na początku mi powiedział, że kopał tę jamę, kopał, a w końcu jak już zobaczył, że słońce wychodzi, to wyszedł z tej jamy i poszedł. I zrozumiałem, dlaczego tak akurat robił. To wtedy Peter mówi, to jest taka metoda, tak się robi, stary. Nie o to chodzi, żeby coś wykopać i tam się położyć, bo zamarzniesz. Musisz tak długo kopać, dopóki nie zobaczysz światła. Będziesz zajęty tą robotą, będzie cię ona angażowała. Będziesz sobie tam myślał, że tu jeszcze trochę wykopię, będzie ładniej wyglądało, tak bardziej, wiesz, symetrycznie. I tak cię to weźmie, że nawet nie zauważysz, kiedy te 5 godzin przejdzie i zrobi się znowu dzień. Więc uznałem, że to no nic prostszego po prostu. Neviem, ktorom to už bolo roku, tak som mal tú možnosť ísť spolu na expedíciu na Anga Parbat a K2. Pre mňa to bola v podstate čest, pretože ja som bol vlastne nováčik, čo sa týka himalajského lezenia. A co to i teda u vás?
Peter a Piotrek bola ideálna dvojka do Himalají. Obidvaja boli skúsení, boli to v podstate takí dravci, ktorí chceli aj vyliezť niečo naozaj náročné. Keď to gure trochu. Možno by som povedal, že skôr Piotrek, pretože aj s Piotrekom som strávil dosť veľa času rozprávaním sa o veciach v Himalájach, o výstupoch a skôr z neho som mal ten pocit, že nie, a nie, že nie, ale lanári Petra by liezli aj ťažšie výstupy. Ja som vedel, že Peťo nebude nikdy super nejakým lescom, ktorý bude liesť desiatky na skalkách a liesť tie najťažšie ľady na svete, to nie, ale bral som ho ako naozaj húževnatého a silného chlapa, ktorý v krízových situáciách sa bude vedieť rozhodnúť. A na tejto expedície sa toto práve aj potvrdilo, že naozaj bol to doslova líder, ktorý mal jasnú predstavu, čo chce robiť, ako chce ísť, ako to chce dosiahnuť a nakoniec sme vlastne aj vyšli na Nanga Parbat. Dobre, Maťko, počúvaj, porobte si fotečky. Chvíľočku tam pobudnite a nebuďte dlho a mazajte späť, lebo vieš, čím skôr štvorke, tým lepšie. Z toho všetkého, keď tak zoberiem, tak myslím, že tá Annapurna, ktorú vyliezol, bolo niečo nenormálne náročné, pretože bol som tam, videl som to a keď som si predstavil, čo on tam musel prežiť a dokázať, tak klobúk dole, naozaj klobúk dole ako pri tomto výkone jeho. V jednej piesni sa spieva: na skale sedím, na skale vysokej, človek zrazu cíti, že je niečo nad ním. Máte ten pocit? Sú situácie v horách, kedy sa ľudia obracajú a nie len horolezci na niečo, čo je nad našim svetom, niečo, čo je na nejaké náboženstva, na nejaké božstva. Už sme to spomínali na začiatku, že aj tie kopce sú sídlami bohov, takže niekedy mali námorníci, ktorí Portugálci to boli, ktorí plávali na more, také príslovy a veľkom dobre sa dá parafrázovať na lezenie, že kto sa chce naučiť pekne spievať, tak nech ide do kostola, a kto sa chce naučiť modliť, nech ide na more, alebo do hôr, teda v našom prípade. Takže áno, tam, kde človek cíti, že nemá inú možnosť, ako sa obrátiť na niečo, čo je nad nami, tak určite sa tam obráti, je to tak. Vy mávate strach, keď ste na svojich výstupoch, na svojich výpravách? No v nebezpečných situáciách mám strach a keď ide o život, tak najmä vtedy. A čo pomáha? Horolezectvo je šport, ktorý je nebezpečný a sú tam situácie, ktoré naozaj sú nebezpečné, sú situácie, kde sa tomu nebezpečenstvu nedá vyhnúť, musí sa akceptovať alebo sa otočiť aj späť. Takže... A máte aj nejaké mechanizmy, ako s tým strachom pracujete? Je to ťažké, ale myslím si, že každý z horolezcov má nejaký svoj spôsob, ako sa so strachom vysporiadať, lebo jeden z mojich známych povedal, že vlastne horolezectvo je jeden nikdy nekončiaci súboj so strachom. Ale ten strach je môj vlastný, takže keď ho mám ja, tak by som ho mal vedieť aj ovládať. Paráda, nie? Asi ľudia myslia, že v lese je nebezpečne a kto sa bojí, nech nejde do lesa. A pritom tu je tak fajn. Keď si v lese, tak už si prežil všetko. Jo, to chodí, ako pravia Poliaci. V lese je krásne. Kto sa bojí, nech sedí doma. A kto sa nebojí, nech ide do lesa. Ale vravel si mi mimo éteru, že tvoja manželka už ako nie je nadšená, keď chodíš na miesta, kde si už bol. To bolo len, čo sa týka Annapurny. Ten jeden kopec sa jej nepáčil, už keď som sa tam vracal. A čiže tento kopec je nejaký výnimočný v rámci horolezectva? Annapurna je považovaná za najnebezpečnejšiu horu v Himalajach.
I remember his attempt on the west face of Annapurna. It was a very hard attack, and till now I'm surprised that such a persons can to survive even there. It was very difficult attempt with Piotr Pustelnik and Piotr Morawski. W tym 2008 roku, właściwie wcześniej trochę szukaliśmy. Ja szukałem, bo przecież Peter w 2006 wszedł na wierzchołek, więc on w zasadzie mógł powiedzieć, no wiesz, no ja już nie muszę tam jeździć. Szukaliśmy jakiegoś sposobu, żeby się do tej góry dobrać. Na Annapurnu sa lezie väčšinou zo severu, severnou stenou, no a tam sme nechceli. To je jedna z najnebezpečnejších výstupov teraz vôbec v Himalajách. A mne sa páčila línia v severozápadnej stene, ktorú vymyslel, alebo ktorú našiel Gabarov, alebo aj sa volá tá cesta Gabarov Spur, Gabarova ostroha. I pokazał mi taką książkę jeszcze chyba czechosłowackiej wyprawie, gdzie tam był Indro Martisz i Józef Nežerka. I oni zrobili taki, no może nie pierwsze wejście, w zasadzie pełne pierwsze wejście północno-zachodnią ścianą. I on mówi, może tędy. Mal som informácie a všetky materiály, čo som potreboval od ďalšieho mojho kamaráta. Z tych opisów no, wyglądało na to, że no, ona jest stroma ta ściana, no i trzeba będzie się tam alpinistycznie dobrze sprawić. No ale chyba powinno być wszystko okej, że jakichś takich... z tych opisów nie wynikało, że coś może nas zatrzymać. Dobra, jedziemy na tę ścianę. No, tylko jednej rzeczy nie zauważyliśmy, obaj, że ta książka była napisana po wyprawie, która miała miejsce po monsunie, jesienią, a nie wiosną. A my pojechaliśmy wiosną, po zimowym monsunie. Tam hore, prosím ťa, sú aké zvuky, keď si úplne hore na 8000-ky? Vietor. Vietor. Iba vietor. Ale ticho však? No ticho a vietor, ale vietor niekedy býva veľmi hlučný. A niekedy sú také nepríjemné zvuky, a to je ľadovec, keď praská, lebo on sa stále pohybuje. Takže ten ľadovec niekedy v noci hlavne je to nepríjemné, keď všade ticho a spíš a pod tebou ten ľadovec praská. Jak Peter? Jak tam w górze? Być w środku burzy z piorunami w Himalajach, to jest to ogromne przeżycie. Ja czegoś takiego jeszcze w życiu nie miałem. Druhý blesk už som bol presvedčený, že neprežijem, lebo chvíľočku som stratil vedomie. To bolo veľmi zle, lebo som na chvíľu nemohol dýchať a cítil som dym, tak to bolo jasné, že to je veľmi vážne. No strach nam zajrzał w oczy. Naprawdę tej nocy no, baliśmy się strasznie. No. Siedzieliśmy w zasadzie w namiocie, no, który był na malutkim takim kawałku płaskim, jaki się udało znaleźć. I baliśmy się, że ten wiatr nas zdmuchnie po prostu. Hovorí sa, že priateľstvá, ktoré vzniknú medzi horolezcami, sú silnejšie ako tie bežné priateľstvá. Sú tie hraničné situácie, ktoré pri tých dobrodružstvách zažívate, katalizátorom toho priateľského vzťahu? Čím tie zážitky, ktoré prežijete s tými svojimi partnermi alebo kamarátmi sú silnejšie, tým ten vzťah je buď sa otuží, alebo sa úplne rozpadne, lebo tie situácie môžu byť rôzne. Takže určite sa ten
váš partner ukáže v svetle, ktoré by, alebo v ktorom by sa neukázal dole bez kopcov, bez týchto hraničných situácií. Takže tí kamaráti, ktorí sa vrátia ako kamaráti z kopcov, sú potom kamaráti ozajstní, skutoční. Sergej Bogomolov povedal, že horolezci nie sú kamaráti, že to bratia, že to je už naozaj bratstvo. Jak w biwaku powiedzieć, że na zegarek to jest pierwsza. To jest pierwsza, no. Właśnie się układamy. Nie jest łatwo. Co? Już nie skacze. Już nie skacze. Już nie skacze. Ja może dwóch, jeden z powiatu, a drugi skacze. To bolo niečo geniálne. Už len ten názov Tros Pedros, jak sa nazvali, veď to sa málo kedy zase trafí, tak to proste neboli vysoko akceptovaní vo svetovom horolezectve, ako v Himalaji sme. Proste všade, kde sa na zahraničných weboch niečo objavilo, už toto, tak to už akože dávalo za ruku obrovskej kvality. Aj ľudskej, aj výkonnostnej. Tak, ten zespół z Piotrkiem i z Peterem to chyba był najpiękniejszy przypadek w moim życiu. Ten problem partnerstwa u mnie to był tak trochę jak z bratem. Wiesz, ja zawsze chciałem mieć w życiu brata i nigdy nie miałem go. Tak samo było z partnerem w górach. Chciałem mieć partnera w górach i nie miałem. I jak poznałem Petera najpierw i pojechał ze mną na jedną Anapurnę, Piotrka, który pojechał ze mną na drugą Anapurnę, wszyscy w trójkę, wszyscy w trójkę wpadliśmy na to, ale wiesz, w 2008 roku, po powrocie z tej naszej 4. wyprawy na Anapurnę, ja widziałem już swoje granice i widziałem, że te granice są daleko, daleko za ich granicami. Że oni są po prostu ode mnie już o tyle mocniejsi, że będę chyba im bardziej przeszkadzał niż pomagał. Keď si zoberete, čo liezli na Anapurnu, hore dolu, či hrebeň, čo preliezol celý, to sú proste lezecké himalajské bomby, doslova do písmena. Travers na Gašerbrume 1, čo robili s Piotrkom Moravským, však to bolo niečo neuveriteľné. Čo preliezli z jednej strany na druhú, však s takými baglami, ako oni boli na Gašerbrumu, to snáď od Messnera nikto nebol. Zrobili piękną rzecz, zrobili tak wspaniały projekt, który ten trawers tego Gašerbruma I. I to mnie jeszcze bardziej utwierdziło w przekonaniu, że oni mają kolosalne możliwości przed sobą. I też dla mnie było ważne to, że i Peter znalazł swojego partnera, którego też pewnie szukał przez całe życie, i Piotrek znalazł partnera, którego też pewnie szukał przez całe życie, więc kurczę, czułem się w tym 2009 roku po tym Gašerbrumie jak facet, który skojarzył dobrze małżeństwo. Więc w 2009 roku powiedziałem: jedźcie, róbcie swoje. Wasza dwójka to jest dla mnie większa wartość niż taka nasza trójka ze mną w roli już takiego gasnącego trochę himalaisty. Oni twierdzili, że jestem sentymentalnym idiotą, ale ja myślę, że miałem w tym trochę racji. Vím, že Pusty zase samozrejme tvrdil, že on už skončil s horolezectvom, že už v živote nikam nepojde do žiadnych kopcov vysokých a na Anapurnu, že už viacej sa nebude pokúšať vystúpiť, lebo ho nechce tá Anapurna. A my sme s Piotrkom Moravským si vymysleli, že pôjdeme na Dhaulagiri a na Manaslu. Jego tak bawi to wspinanie, jego tak to wszystko nakręca, że się wspina, że jak są tylko jakieś trudności, to on już się rwie, tam się wiąże, on już chce to robić. Jemu trzeba wyrywać to prowadzenie, bo on by prowadził całą drogę. He has something inside, is a bright love for the life, for mountaineering, for friends. He is a person very specific that not exist normally in our planet. Piotrek Moravsky was very, very strong. Mentally, physically, he was real Polish, despite of everything, to act, to get the goal, to realize ambitions. No taki kolejny krok w tym, co robiliśmy, myślę, z Peterem, no to taki krok ku wspinaniu alpejskiemu na trudniejsze drogi w Himalajach, no to niewątpliwie duża nauka, bo ta ściana to właściwie wymagała
wspinania non-stop i non-stop wynajdowania drogi i wyszukiwania i no jakby koncepcji takich wspinaczkowych, a nie turystycznych. I myślę, że jakby też kolejny krok z Peterem na drodze do tworzenia takiego zespołu właśnie, który może takie rzeczy pokonywać. No i myślę, że to jest chyba najważniejsze w tej chwili dla mnie w Himalajach, żeby właśnie tego typu drogi robić. Co mogło być przyczyną tej tragedii? Błąd Piotra Morawskiego, czy jakiś kłopot ze sprzętem? Nie, znaczy sprzęt tutaj nie wchodził w rachubę, no po prostu miał pecha, że stanął w tym miejscu, a nie w innym. No tak się zdarza, jeżeli się nie idzie, no oni nie byli związani po prostu. Więc no... Na Veľkú noc vlastne sme zostupovali a rozhodli sme sa, že zídeme do basecampu prečkať takú periódku horšieho počasia a okrem toho bola Veľká noc, takže si prežijeme Veľkú noc dole v základnom tábore. Z jednotky do základného tábora už na mieste, kde to nikto nečakal, tak sa pod ním prelomil most snehový a Piotrek spadol do trhliny a nepodarilo sa nám ho už zachrániť. No dowiedziałem się od moich kolegów w Warszawie. Mieszkałem wtedy w Warszawie i Jurek Latkański do mnie zadzwonił, że Piotrek Morawski zginął i do mnie to nie docierało w ogóle. To było coś, co... No nie było to... Nie wierzyłem absolutnie. Musiało minąć dobre pół godziny, żebym jakby dotarło do mnie, że jego już nie ma. Myślę, że Peter czuł to samo, że po prostu też dla niego mu się ziemia spod nóg obsunęła. Nie chcę o tym mówić. To je ťažko hovoriť slovami to, čo ako za Piotrekom zostalo. Vyliezol veľmi pekné veci, naozaj ťažké výstupy. Výborný parťák. Piotrek nebol len spoluvozec, to je tak, jak málo kedy býva v lezení, keď máte kamaráta, s ktorým si rozumiete aj v horách, aj v normálnom živote a oslavujete spolu Silvestra, chodíte na dovolenky a poznáte sa rodiny navzájom, že to nie je len horolezecký partner. Hej. Všetko, čo teraz povieš, je také, takže o Piotrekovi ja ani nechcem hovoriť slovami, nech si každý pozrie, čo Piotrek vyliezol, čo to bol za človek. Pre mňa to bol sek, ktorý bol veľmi vážny. Prišiel som o spolulezca, o kamaráta a to naše zoskupenie skončilo vlastne tým. Tempo 3. Možno aj toto tak vyburcovalo trošku pusté, že ešte tu Annapurnu vyskúša a tak nejak, že to uzavrieme. Boli sme síce dvaja, ale Piotrek Moravský akoby všade bol s nami. To bolo tak výstup venovaný jemu. No a podaril sa nám na podiv. Takže nakoniec v 2010 Piotrek Pustelník ukončil korunu Himalaj, vystúpil na svoju 14. 80-covku. Ja som ako prvý človek vystúpil na Annapurnu dvakrát z dvoch strán. Annapurna stala takým mojim najnavštevovanejším a v podstate asi najobľúbenejším kopcom. Je to ako taká nie úplne prívetivá stará dáma, ale keď si vás obľúbi, tak potom je milá. Len to musí byť vzájomné. Ako človek musí na Annapurnu ísť s pokorou, navoňaný, oholený, učesaný, tak ako sa chodí k takým tým klasickým starým dámam, ktoré ešte vedú čaje o 5:00 a takýmto spôsobom žijú. Takže tak sa chodí k Annapurne, nie s cirkusom, s humbukom a s veľkými rečami, ale tichučko, spokojne, slušne. Mali ste taký čas, že ste rozmýšľali, že či pokračovať ďalej, že ste naozaj o tom zapochybovali na chvíľu. Či to stojí za to, či riskovať ten svoj život? Nie, lebo neberieme lezenie ako riskovanie svojho života. Ako je to vec, o ktorej sa dopredu neuvažuje ako o realite.
čo môže nastať. Ako tie situácie samozrejme prichádzajú, ale nie sú očakávané, takže sa o nich dopredu neuvažuje. A tie situácie zlé, alebo tie tragédie, ktoré sa ma nejakým spôsobom dotkli, alebo ktoré som prežil, ja samozrejme otriaslo to mnou, ako každým, keď mu umrie kamarát, ale môj vzťah k horám a to, čo tam celý život robím, to nezmenilo vôbec ani na chvíľu. Vy teraz chodívate na tie horolezecké výpravy s Rumunom, Horiom Kolibašanu. Kde ste sa našli? Kde ste sa stretli? A naozaj tá komunita je pomerne mála týchto výškových lescov, ktorí lezú každý rok, ktorí sa stretávajú vo vysokých horách. A v 2011 tak osud chcel, že vlastne Horiovi ochorel ten jeho partner lezecký, spolulezec. Mne takisto, takže nakoniec od 2011 roku lezieme ako dvojica, ale poznáme sa dlhšie. Všetkých mojich kamarátov pozdravujem z vrcholu Kanchenjungy. Bola to drina, strašná drina. K2, vrchol, 10 minút po 11. 1. augusta. To bola drina. Aký je to človek? Čo si na ňom tak najviac vážite? No nenechá partnera v štychu. He's gonna see the movie. If he's gonna see the movie, I have to say very nice words. But no, really, he's a great guy. We are like a family. And in altitude, it's very important to trust each other first, and to rely on each other, and then to feel good, to enjoy the climb, to be an adventure, but a nice one, a pleasure. Be careful. Vrchol Shishapangmi je asi 11:30, 30. apríla. Nádherné počasie. Nesmiem povedať, že to bola drina, lebo mi tu zakázala Marienka, takže nebola to drina. Perfektné, príjemné. Super. Čaute všetci. It's filming you. We have the same passion for the mountains, and I think at least same, maybe he is having more, but the same drive to get to the summit and to have success, to perform, to get to the last point of our dream. I think it's not very important to have very big beach ups. I think very important for performing up there, it's a very strong mind, and then you need to have a very strong character to be a very fair person. Presne je 12 hodín a je 10. mája. 10. mája presne na poludne vrchol Manaslu. Horia je ešte niekde trošku podo mnou. Nad nami sú také skalky, jedna vežička. Tak ešte pôjdem pohľadkať vrštek. Super, 12 hodín roboty dneska. Už máme toho plné zuby. No, čaute, všetci doma. To Peťové také to vnímanie toho celého sveta tých hôr mi príde také sympatické, také, že užíva si trekking, užíva si jedlo, užíva si výstup, užíva si večer stane, keď je vychríca a on sa z toho teší, tak ako úprimne. To je taký až akože hedonizmus v tom horskom utrpení, alebo ako to povedať. Peťo má jeden taký veľmi zvláštny mód v sebe nastavený. Ideš z expedície, tešíš sa, idem domov, konečne idem domov, idem sa nažrať proste a tak ďalej a tak ďalej. A Peťo ako zahlási škoda, Dorite, už musíme ísť domov. Hej, takže... To vidno na ňom, že proste aj to, že chce tam vyliezť, ale nemá problém nejak tak napríklad mali sme nejaký komfort v basecampe aj veľa dní a už som si troška na neho zvykol a Peťo už som videl na ňom, že proste že chce vyraziť hore, že
aj to počasie nemalo byť až také dobré, ale zrazu sa nám naskytla nejaká nádej a Peťo bol taký, ideme, tak večer sme sa pobalili a proste ráno sme vyrazili. Nakoniec žiadna iná expedícia v ten deň nevyrazila ako my a proste vtedy sa nám aj podaril vrchol. Bolo to veľmi náročné, fakt ten Himalajizmus je brutálne náročný, takže neviem, či budem mať chuť ešte sa tomu neskôr venovať, no uvidíme. Hlavne sa na vás teším, kamaráti. Vidíme sa, čau. Na ľade a snehu je úspešný práve Peter Hámor, slovenský himalajista, sa spolu s Michalom Sabovčíkom dostal do základného tábora pod horou Daulagíri. Výstupom na 8000-ku sa Peter Hámor zaradil k elite svetového horolezectva. Podarilo sa mu získať korunu Himalájí, keďže zdolal všetkých 14 8000-oviek. Jedna špeciálna láska pre teba. Pre všetkých. Je to super byť sám na kopci. Naozaj je to bomba. Čaute. Ja som v branži, o ktorej sa to hovorí, že to je strašne jednoduché. Ale veď poď a urob to. Veď máš šancu ako ja, máš šancu ako Peter, choď a daj to. Vydržať 18 rokov, to trápenie a toto dokázať absolvovať niekoľkonásobne, tak to naozaj chce obrovskú buldočiu povahu, obrovskú silu vôle. A ja si myslím, že takýto človek, ktorý takéto niečo dokáže, by mohol byť čímkoľvek v živote. Je smutné, keď ľudia sa nepoučia z chýb ostatných, ktoré sa v minulosti urobili. Ale jediné, čo zaváži, je teraz tento moment a keď do tej činnosti, ktorú človek robí, to je jedno, či to je lekár, či to je šofér, alebo automechanik, alebo horolezec, alebo čokoľvek, keď do tej činnosti vloží všetko, čo v ňom je a robí to naozaj s čistým srdcom a robí to s radosťou, tak to má preňho a samozrejme pre to okolie nejaký význam a pozitívnym spôsobom sa vytvára budúcnosť. A horolezectvo je niečo, čo môže ľudí inšpirovať k tomu, aby takto žili. To nebol môj cieľ skompletizovať korunu Himaláji. Nech to vyzerá akokoľvek. Jasné, že človek chodí rád tam, kde ešte nebol, alebo na tie miesta, kde nebol, ale nie je to vždy tak. Chciał tego. Gdyby mu nie zależało, to by po prostu tego nie zrobił. To by sobie zwyczajnie odpuścił. Ja tego nie wiem, ale ja myślę, że Peter poczuł swoją moc po pierwszej trylogii. Kiedy wszedł na 3 góry w jednym sezonie, to mnie się wydaje, że on wtedy poczuł swoją moc. On wtedy chyba zrozumiał, że jest taki sprawny, taki mocny, taki wytrzymały, że jest w stanie tę koronę zrobić. I ja też tak uważałem wtedy. Gdzieś tam głęboko, gdzieś tam z tyłu głowy czułem, że to jest po prostu człowiek, który zrobi tę koronę szybciej nawet ode mnie. Bo ma taką ma w sobie siłę dużą. Ale jeśli tak było, to cieszę się, że to się właśnie stało na mojej wyprawie, w mojej obecności przy mnie. Jestem z tego bardzo szczęśliwy. Somebody asked me yesterday, what all do you need for high altitude? And I said, oh, this is many, many things. And so we started with acclimatization, and we went on for equipment, and we went on for training. And I forgot one thing, one very good thing, but not everybody can, yeah? You need a very efficient woman with you on the mountain. Yeah? And at the same time, you need a very patient wife. Yeah? So, if you can have these two things, you are a very lucky man. Nedá mi teda neopýtať sa, pretože keď som sa vás spýtala, keď sme sa chystali spolu telefonicky na túto reláciu, že kto je vašim najobľúbenejším horolezcom, tak vy ste mi povedali, že vaša manželka Marienka, ako ju vy voláte, teda Mária, ktorá tu aj sedí, tak prečo práve ona?
No, lebo je moja manželka. A v čom je to iné liesť so svojou ženou a s horolezcom iným? No, že keď sa z túry vrátite, tak sa nevraciate k manželke, ale vraciate sa s manželkou. Takže s tým človekom ste v kuse ťažko spovedať, či to je plus alebo mínus, ale už sme si tak zvykli a pre mňa je to výhoda. A máme tu aj vašu manželku, tak by bola škoda to nevyužiť. Zaujíma ma totiž jedna vec. Ako ste znášali tie odlúčenia? Ako to znášala celá tá vaša rodina? Tak deti, kým boli malé, tak samozrejme snažili sme sa, nielen ja vlastne, ale aj Peťovi rodičia nejakým spôsobom ako nemyslieť ako negatívne, ako nevnúcovať im tie ako negatívne myšlienky, ale skôr tak, že tatiko cestoval a však sa vráti. Čo najlepšie? Čakáme na lámu, aby sme robili všetko, čo sa má predtým, kým ideš do kopcov. Človek chce, nechce, tak sa bojíš. Bojíš sa o toho druhého, lebo však čím človek do toho viacej vidí, tak tým sa viacej bojí. Chápem to, že má Peter hory rád a že do tých hôr chce chodiť naďalej. S tým sa nedá nič robiť, to už proste ťažko si ho predstaviť ináč, ako že by do tých hor nešiel. To je Jana Turna, to som Jana Turne. To je moja vrcholová fotografia v roku 2006, kedy som stál na vrchole prvýkrát. Bol som na 4 expedíciách na Annapurnu. Videli ste, že to bolo v noci, takže zostupoval som v noci, ale nezostúpil som, takže toto je môj nocľah. Takto som spal pod vrcholom Annapurny. Jaký vejšce asi? 8000 metrov. 8000, jo. Tam nevím, jestli bych usnul. No asi únava přijde, není tolik kyslíku, takže... To je práve úplný paradox, nesmie sa tam zaspať, lebo väčšinou sa zaspáva na dlho. Ještě mi řekněte, kam se chystáte příští rok? To je už tento. Vlastně. Ja odchádzam zase na to MDŽ, alebo po MDŽ, tohto roku to vyšlo. A kam jedete? Na Everest. Zase? A to vás nenutí třeba pořád každý rok tam na... Ale ja som tam bol len na 2 expedíciách a na vrchole iba raz. Já na tohle vždycky myslím, že jdu dlouho do schodu nebo tak vylezu nahoru a žádný stasný pocit nemám vůbec. Prečo vlastne lezieš? Túto otázku si kladiem celý život a nie len sám sebe. No, doteraz mi to nikto nepovedal. Fame, money, women. This is the reason why we are tagged by the expressions of the Himalayas and we like to provide our lives there. One of the great positive sides of mountaineering. It enlarges your horizon. You can understand much better how the world is made. Život je plný rôznych kotrmelcov a vecí, ktoré sú smutné a ktoré by ste radi už nikdy a vôbec neprežili možno, tak ako aj v mojom živote samozrejme sú také veci. Áno, bolo ich zopár, lebo v horách aj vôbec v živote to tak chodí, že musí to byť rovnováha pekného so škaredým, bieleho, s čiernym, príjemného, s tým smutným. Každý deň, ktorý prežiješ, ťa nejakým spôsobom formuje, modeluje, mení. A aj ja som určite iný, ako som bol v tom roku 98, keď som bol asi na Evereste. Ale to, či som sa zmenil, by mali posúdiť asi tí, čo ma vidia zvonku.
Ja sobie tak wymyśliłem, że góry czynią mnie lepszym. A partnerzy pomagają mi być bardziej lojalnym i że uczą mnie też tego, że w górach też trzeba umieć odmawiać, że trzeba być asertywnym, że dobre partnerstwo nie polega na tym, że się ze wszystkim, co partner ci powie, zgadzasz. To też znalazłem u Petera, więc żeśmy się bardzo dobrze rozumieli. Či som bol na 14-8 tisícovkách, ako pre mňa naozaj nie je nejaký dôvod na to, aby som s tým skončil, lebo dúfam, že sa mi podarí na nejaký kopec vystúpiť nejakou peknou cestou. Robím preto všetko a budem rád, keď sa to tak ako podarí. Keď sa nepodarí, nevadí, Pán Boh zaplať za to, čo som doteraz prežil v kopcoch. Neodvážil by som sa nikdy snívať. Pre mňa chlapci, ktorí chodili do Himalají v čase, keď ja som začínal, tak boli bohovia. To boli naozaj chlapi, ktorým som závidel, že majú takúto možnosť a chcel som aj ja takú možnosť mať. Horolezectvo je nemerateľný šport. A nemôžeme povedať, že ten jednotka, ten dvojka, ten trojka, ten toľko a toľko. Jeho výkon to je absolutórium. Naše výkony boli v danej dobe absolutórium. Peter Hámor stal sa slovenskou horolezeckou legendou. Takže zdá sa, že na tých horách sme aj začali, aj končíme. Peter Hámor tvrdí, hôr nie je nikdy dosť. Vždy je kam ísť, čo spoznávať, prekonávať, objavovať. I to isté miesto vás po nejakom čase môže prekvapiť niečím, čo ste tam predtým nezažili. A to je na tom to krásne. To ho stále do hôr ťahá. A bojím sa. Toto je asi najviac, čo som vypozoroval na sebe, čo sa týka zmien. Bojím sa, že raz to šťastie skončí. Tomáš, a poznáš najvyšší vrch celého sveta? Už som zabudol. Mount Everest. A chcel by si tam nakedy ísť? No to ani nie, lebo to dlho trvá. No, ale ja by som nakedy chcel ísť.